So, hello everybody. My name is Alisa, vážení diváci. Ja vás vítam pri ďalšom videu. OK, takže dneska si niečo povieme. Čo to je? Ja som robot druhej galaxie a prišiel som opraviť tvoju chybu. Akú chybu si prišiel opraviť? No predsa to, čo si povedal v druhej časti vlogu z Bratislavy. To, čo si tam povedal zle. A čo som tam akože ja povedal zle? Pamätáš si, jak si povedal, že vyjdú dve nové videá a že prvé je kúzlo a druhé názov na druhé video si nepamätáš? Áno, pamätám a potom som povedal úplne na konci toho videa že obidve videá budú kúzla a to je chyba! Ale veď ja viem, že to bola chyba a preto milí diváci vám chcem oznámiť, že iba prvé video bude kúzlo a druhé video bude druhá časť tejto série obdobia a druhá časť sa bude volať prvá časť letných prázdnin. Však áno, presne tak. Ešte, že si sa stihol opraviť. Takže ja už idem. Maj sa! Ahoj! A uvidíme sa ešte niekedy. Uvidíme sa, keď sa znova pomýliš v nejakých údajoch a ja ťa budem musieť znova opraviť. Takže maj sa a znova pri ďalších tvojich chybách sa stretneme. Tak toto je asi na dneska všetko. Ten robot mi bude aj celkom chýbať. Ešte, že ma opravil, by ste boli celý pomýlení z toho videa druhej časti vlogu z Bratislavy. Majte sa. Pa, detky, pa.